Nazdar. Počúvaj. Chcem ti niečo povedať. V roku 2019 sme oslávili okrúhle výročie Nežnej revolúcie. Ľudia, ktorí obdobie pred novembrom 89 nezažili, si však význam tejto udalosti veľmi neuvedomujú. Aj vďaka mnohým mladým cestujúcim sú dnes pritom jednou z kľúčových súčastí Slovak Lines práve spoje do susedného Rakúska. Bolo pre nás teda dôležité sa k tejto téme vyjadriť. Ako ale zaujať generáciu moderných mileniálov témou, ktorá je dosť retro? Aby sme ukázali, že v minulosti si ľudia o cestovaní na západ mohli na najvýš šepkať, využili sme trend, ktorý sa stal v poslednom období veľkým hitom internetu. Retro dobu spred roku 1989 sme spojili paradoxne s moderným fenoménom ASMR. Netradičná kampaň za krátky čas získala od cieľovky množstvo pochvalných komentárov a 100 000 videní. Zažiť tú atmosféru by bolo niečo neuveriteľné. Nepoznám nikoho, kto by to nechcel. Už od maličké mojím snom ísť do toho prátra vo Viedni. No ale dostať sa tam legálne. Najradšej by som tam strhol. Tam to ale neskončilo. Okrem postáv v našich videách šepkal moderátor špeciálneho podcastu denníka N. Nie všetky správy, ekonomické ukazovatele a dáta, ktoré tu čítam, mi dávajú dôvod na optimizmus. So svojimi story sa zapojila aj kopa relevantných influencerov. Strašne rád by som vycestoval do Grónska. Ale čo je najlepšie? Náš zámer pochopili aj radoví používatelia Instagramu. Spolu sme tak ukázali, že práve sloboda je to, čo nás v Slovak Lines poháňa vpred.